A teraz rozmýšľam, že či ste spolu nehrali. Hrali, dobre. Takže no, hrali? Tak teraz čo opýtaj sa deje? Sa, spolu hrali sme spolu? Áno. Teraz nedávno? Teraz nedávno? Nie, nie. Teraz dávno. Tak mi teraz pomôž, prosím ťa. Feri? Dobre, budem si pomáhať tebou. Náš tajný host hral s Evou vo filme, alebo... Teda počkať, hral v seriáli? Áno. No, a teraz, ty máš Svet podľa Evelyn, potom máš čo ešte zo seriálov? Náhodou Maťko Landl to nebude. Počkaj, Maťko Landl, ten nás bol. Svet podľa Evelyn tam... Tam nie. Tých mied bolo viac. Bol to seriál Svet podľa Evelyn? Áno. Evi, tak je to... Vlastný seriál nepoznám. Dobre, 10 rokov to je, hej, deti. To je čo, ja som bola v 8-hodinovej narkoze prednedávnom, zasa už nemôžete ma obviňovať. A hral tam náš tajný host len epizódnu postavu? Áno. Ja som úplne mimo, prepáčte. Dobre, tak sa opýtam, náš tajný host aj moderoval niekedy, alebo moderuje? No, nie, dobré. Nie, tak nie. Je to páči. Také čisté herectvo. Hrá na novej scéne v muzikáli Oliver? Áno. Hrá partnera Lucie Vrablicovej? Mhm. No tak Pálo Topolský potom to je. Ježiši! Pálo Topolský, áno. Herec, dobre sa maskujem, čo? Ktorého poznáte z mnohých seriálov, aj z Paneláku ste veľa hrali spolu. Áno. Teda minimálne v jednom projekte, neviem či spolu. A my v tej Evelyn, ja som tam takého tam frajera v takej plavárni či posilovni, ale to je fakt asi 112 rokov. Je to 112, aj keď vyzeráme stále mlado. Ale keby sme počuli aj ešte v súčasnosti Eddieho Murphyho, počujeme teba? Áno. Keby áno. sme počuli Jacka Nicholsona, počujem teba? Áno. Koho ešte by som mohol počúvať, aby som počul teba? Petra Sellersa. Všetko svalnáči. Frasera myslím, že? Frasier, no. Oh. Ale ten Murphy už tým sekol, Nicholson s tým sekol, bohužiaľ. A, dobre, prídu iní, alebo aj neprídu, ale dôležité mladší, je, no. že máš stále veľa pekných divadelných postav a veľa veľmi pekných filmových postav. My sme sa bavili o tom, že momentálne si súčasťou jedného seriálu. Pali, bavíme sa o seriáli Ranch, pochopiteľne, kde sa ti hrá ako a čo? Veľmi dobre, pretože tam hrám hajzla. To máš rád takéto postavy? Áno, pretože nemusím sa pretvarovať. Nie, ale ono sa to niekedy hrá horšie, takýto títo špinavci, lebo nech vyzerám akokoľvek, mne to nie je až tak po srsti byť taký človek, takže aj dnes sme práve točili, aj niečo som tam mal na takú, akože odvádzať nejaké kone a ja som na skúške proste na ňu reagoval tak, ako mám, ale to dievča sa tak strašne zlaklo, že ja som normálne musel ísť za ňou a povedať, ale to bolo ako, prepáč, že... to ja len hrám, hej? A ona taká spotená, že to... Ja viem. Takto naozaj v živote nekonám. Však. A ty dokážeš byť normálne, že milý romantik? Áno, len ma tak... Len sa mi nechce. Už mi nedávajú hrávať princov. No. Toto spravil chybu, že tykáme si, ale my sme nikdy spolu nespolupracovali. Áno, tak. Paneláku, ale netočili sme nikdy, že spolu. Áno, ale na jednom projekte. Ale na jednom projekte, každý deň ho vidím u mňa doma, lebo toho krtka... Detský projekt, krtka. Toho krtka, jak robí. To teraz pri malých deťoch. Vždy som si povedal, že keď ako sa stretneme, že nech mi ho ukáže. Ukáž mi... No, tak. A nemohol by si prísť k nemu aj na živo, prosím? No, nemusí. Na tebe páči to, že ty s tým nebabreš, ty prosto po 60-ke a ide. Ale to, tak áno, no tak a čo? Ďalšia dcera do porad, no a čo? Krtkov máš dosť, no tak... Nebyť tých malých detí, ani neviem, že krtkovia existujú. Presne že, tak. Že pán Hudák vie presne robiť krtkovia a výborne tam tancuje. Myslíš, prečo Maroš si teraz zadovážil vávetko, aby mohol pozrieť krtka? A tancovať. A tancovať. Pavol Topolský je herec, ktorého poznáte z televíznych obrazoviek a z divadla. A už aj z inkognita. Pane, ďakujeme ti veľmi pekne, nech sa darí. A keď som pred chvíľočkou povedal, že ideme pomaly do finále, tak toto je absolútne finále. Ďakujeme veľmi pekne. Želám krásny večer. Dámy, nie dámy. Ty ideš kedy do Talianska? Čo tam ideš? Do Paríža? Do Paríža? Do Paríža, do Talianska. Priamo do Paríža. Tuto jaštericu. Priamo. O to sekúda, vieš to. Ja tak jedem. To je, že slabšie pohy si ani, že nevedia, že či sa to stalo. Áno, to je také preliznutie. Jašteričie preliznutie. Strašné.
Ale keď nevie presne, až to je... To je strašné, strašné. Ja šeričník domáci. A kde tam je Parížanská? Priamo do Paríža. Milujem.